Volejbalisti AC Uniza Žilina urobili v zápasoch 12. kola v Prievidzi výrazný krok k postupu do baráže o účasť v budúcom ročníku Extraligy. Najvážnejšími konkurentmi Žilinčanov na víťazstvo v skupine Stred boli a sú volejbalisti Stavbára Prievidza. Tí na rozdiel od Žiliny nemajú prakticky žiadne finančné problémy, posilňujú káder družstva a vytvárajú podmienky na to, aby postúpili. 12. kolo bolo z tohto hľadiska zlomové. Obe družstvá sa v Prievidzi stretli, aby v dvoch vzájomných súbojoch rozhodli o lepšej pozícii do záverečných bojov. V psychickej výhode boli domáci volejbalisti, ktorí naposledy vyhrali v Žiline 1-3 a 2-3. Týmito víťazstvami znížili náskok Žiliny na 3 body, ktoré chceli v domácich zápasoch úplne vymazať. V ich drese nastúpil aj nový smečiar Jakub Hukel z Nitry, zaskočiť za nahrávača bol pripravený aj odchovanec z Prievidze Radoš Trbavý, hrajúci momentálne v Hliníku. Ani volejbalisti AC Uniza Žilina nenechali v zápasoch roka nič na náhodu. Príprave na Prievidzu vycestovali do Trenčína, kde porazili extraligový ATC Trenčín 3-1. Na nahrávke sa objavil odchovanec žilinského volejbalu a volejbalový internacionál Peter Turiansky. Po návrate Vlada Kyselu sa tak v družstve objavil ďalší z volejbalistov zlatej éry žilinského volejbalu a pomohol výraznou mierou. Domáci v prvom stretnutí absolútne vybuchli na prihrávke a nervozita im zväzovala ruky aj pri podaní. Žilinčania zahrali priam excelentne a bez problémov zdolali domácich 3-0 po setoch 25-14, 25-18 a 25-17. Druhý zápas už bol vyrovnanejší. Domáci ho napriek tomu prehrali 2-3 po setoch 25-18, 19-25, 25-15, 16-25 a 12-15. Žilinčania si tak z Prievidze odniesli 5 bodov. Jeden si na svoje konto pripísali domáci volejbalisti. V ostatných stretnutiach 12. kola porazil Hliník nad Hronom Detvu 3-1 a 3-2. Hriňová prehrala prvý zápas so Zvolenom 2-3 a druhý vyhrala 3-1. Na čele súťaže sú volejbalisti AC Uniza Žilina. Druhý Stavbár Prievidza má na nich stratu 7 bodov. Tretie miesto patrí po 12 kolách Hriňovej, štvrté Zvolenu, 5. Hliníku. Posledná Detva zatiaľ vyhrala iba jeden zápas.